3, 2, 1, štart. Obliadka pre zákazníka, aby nám nemusel stať. Aby nám nemusel stať za chrbtom, jedna CRF-ka, ktorá pašla. CRF 4 pade. Ročník uvidíme niekde okolo 2000. Deklarované, že vraj 2011. Motor šiel chvíľo na sucho, lebo strhnutá skrutka na výpustná skrutka na olejovej vani. To som si nevšimol. No, takže to budeme musieť úplne, že dať tomu riadne. Riadne tomu... Tota? Áno. Zrejme, tota, tá drží. Dobre, že motor išiel na chvíľu nejak tak, že bez oleja, na sucho a tak. Takže troška dostal na benžo, takže si ho... Spravíme si taký kukuc. No výpustná skrutka motorovej časti tam, lebo však Honda CRF má oddelené náplne, má jednu náplň pre kluku válec, kluka válec piesť hlava a druhá náplň pre prevodovku, spojku a tak. Takže jeden výpustný skrutka máme tu. No, dobre, rovno to povol. Zatiaľ pitváme. Počkaj, myslím si to. Tak zober, oný gola nastavec, búchačku a pic. Uh-huh. Sa vždy trápiš takým ťažším spôsobom, pomalým. To mi povolí a nebudem cítiť, či je ten závit ozaj indi čara, indi preč. Aha. Bo tento vyzerá dobre, aha. Strhol skrutku na olejovej vani. No, toto olejovej vani nemá. Tak je vlastne, hej, olejová vania je tuto ten spodný odkladací priestor, keď to... No ale tu závit vyzerá v pohode. Je tam rekojilka, aha. Je tam niečo. Aha, takže možno, že to už medzi tým proste opravovali. Dobre, bral som to tak, že teraz je to ešte stále pokazené, ale už to není pokazené. No. Najvyšší prejav, respektíve najväčší prejav tohto problému, toto. Vačka povedala, tešilo ma, dovidenia. Nesnáším loučení. Ja sa s vami nehrám, ja idem preč. Hrniečkové zdvihátko tak nejak má jamku. No, ventilček, ľavý saci sa nám zatiaľ nepodarilo vypitvať. Budeme ho musieť teda obrúsiť konček, lebo je evidentne rozčapkaný, rozklepkaný. Keď už sme teda pri tej hlavke, tak hlavka už dávno vyžadovala nejakú tú údržbu. Šírka dosadacích plôch sediel ventilov je začárkou. Je začárkou, no jedno čo vieme z istotou povedať, že je to striekačka, lebo už to má čidlo teploty motora. No tu máme strhnutý závit, takže poznačené žltou, keď bude dobrý, keď už bude v poriadku, tak si to potom preznačíme buď modrou, alebo žltú značku dáme preč. No, radosť pôvodných starých tesnení, že človek to nevie dostať v jednom kuse, aj máme. Tuto niečo, počkaj, neviem, k tomu sa dostaneme. Dobre. Človek sa nevie ich dostať v jednom kuse dole, dá tam tesnenia, už je jedno, či Athena, či Prox, či originálky, tie tam použije, práskne a tie sa takto neprilepia. Prvovýrobné tesnenia proste sú evidentne robené nejak ináč a už to, čo ide potom akože na servis, tak... Lebo tu sú, pozri sa, tu je... No. Myslím, že Prox, či čo tu bolo písané, nebolo, kde som videl. Alebo Hodroc? Hodroc, no, tu je Hodroc, áno. Hej. Čo aj originál boli? Nie, ložiska už boli menené, keď si už bol, proste sa niekto v tom hral. Tuto ešte vidíme značka Naši. Povedali našim vašim... Aby prišli vaši k našim, ak nech prídu vaši k našim, tak by prišli naši k vašim. No, počkaj. A odtiaľ sa dostávame tuto pekne gojničke, ktorá už teda na očahanie nebudila dôveru. A toto je najprotivnejšia zrada, ktorá tak nejak... sa vie vypomstiť v priebehu pár minút tuto tá prasklina ihlovej klietky. Teraz ešte keď to tak človek zobere a potiahne vojničku, že hore dole, však to nemá žiadnu vôľu,
No, ale do boku sa to už klepoce ako drozdový ryť vo vetre. No a tu máme ešte ojničku Hoď roc. No, síce nesie tuto vykované Hoď roc, v reále je to Tajvaniak vyšitý. No, po novom už majú tieto ojničky od Hoď rocu vytepané, že manufactured in USA, že teda je to produkt vyrobený v Amerike. No toto ešte si dávali robiť na Tajvane, toto trojvršie, veľmi známy znak. No to znamená, že ojnička určite ahoj, ojnička určite ahoj. No a toto tu, chcem to, kde to bolo, tu, hej, no. Takto. No, to za chvíľočku by to dopadlo. Za chvíľočku by to dopadlo veľmi zle. Takže samozrejme. Nová ojnička, no, piestik. Piestik zo spodu nevyzerá takto. Odskočíme si k valčeku a odskočíme si k piestným krúžkom, alebo k piestnému krúžku, tak tesňací krúžok. Neviem, ako keby to nie tak dávno bolo robené, válec ešte premeriam, ale pri presúvaní toho krúžku po výške a tak, tak nemám veľmi pochybnosti, že válec bude v slušnom stave, čo sa už teda o piestiku a stieracom krúžku hlavne až tak povedať nedá. Tesňací sa síce tvári pekne, ale prídeš, ale stierací už nemá moju dôveru. A aha, kuriér. No a taktiež vrstva klzného laku na piestiku už je tá tam. Takže myslím si, že piestik meníme taky tak. No vzhľadom na to, že vačka dostala takto na prepindel, tak rozvodová reťazka bez pochyby nová. Ani nejdem uvažovať, že by sme nebodaj túto dali, že by sme ju dali nazad. Proste jednoducho na rozvodoch sa diali zlé veci. Takže neveríme ani rozvodovej reťazke. No, hlavinku sme si už kukli. Kartre tiež. Prevodovenka nejak sa tvári, že bez straty kytičky, zúbky, bočné zúbky, záberové zúbky, všetko sa tvári, že tu zúbková víla utrela hubu. A išla preč. No, ale zúbky. Máme zúbky tu a tu majú byť. No a máme zúbky aj tu a tu nemajú byť. A taktiež máme zúbky aj tu a nie malé a tie tiež nemajú byť. Takže tak nejak zúbková víla si tu vybrala svoju daň. Nie že by zuby zobrala, ale zuby doniesla. Takže by som povedal, motorček spojkové koše. Ďakujem. Spojkové koše obi dva. A čo sme tu mali? Vodný Wasserpumpe. Wasserpumpe, ložisko je tak nejak, že ahoj. Aj keď je pravda, že tá hriadelka... Á, nie. Takže ložiska ahoj. Už som išiel vraveť, že tá hriadelka je vsunutá do vyvažovacieho hriadela, ale nie, to som si popletol asi s Yamahou. Alebo so starším modelom CRF-y, kto si to má všetko pamätať. No a zase tesnenia, ktoré bude treba pracne škrapkať. Máme... Skúšal som aj tým, som nastriekal. Skúšal si aj tým, máme... Ide to troštička ľahšie. Máme tu tam, nejaké... Tam, ten, kde sa dívaš, ten oranžový. Nie ten. No, máme tu aj takýto, že na odstraňovanie tesnenia to není. Není jediný, ktorý máme, viem, že som ich kúpil viacero, počkaj, tento. Pomínal. Bum, padlo. Už si pomínal? No. No. Ej, ale... Ešte máme niekde, tam hore. Ešte, veď, hľadám. Ale nevidím. Počkať. Ty si čo? Voltex. Odstraňovač. Odstraňovač chuti do roboty. Aj korozia. Dobre, tak to je nič. No, dobre, proste máme nejaké tie chemikálie na toto odstraňovanie, ale
No, neviem. V reklamách fungujú 100%. V reklamách funguje 100%, len u nás, keď to potom príde, tak nie. Tuto si mi niečo ukazoval. Vypadá mi to ložisko a to uloženie, keď si pozrieš, niečo tam ako keby sa dialo alebo išlo diať. Vidíš, aké to tam aha, je také... Je to tam také, no, že dohrizené. Povenoval pozornosť aj to ložisko, že také, že... Aha, je také dohrizené, doďobané. Dohrizené, doďobané. Toto spojkové je také už keď norma vôľa. Aha, to znamená, že... No, to... No. Áno, liece v kartroch, celé liece v kartroch. Hej. Áno, čiže pozrieš, to sa dá vyriešiť. A jedno aj druhé bude dobre vlepiť Loctite-om. Uh-huh. A jedno aj druhé vlepiť Loctite-om. Tu ešte bola táto vodiaca trúbalka vypínacej tyčky spojky, tak tá bola vypadnutá takto nejak požutá. Hej, takže to tam musíme dať, lebo tá sa stará o to, aby vypínacia tyčka spojky nelietala, aby proste bola pekne vedená tu v strede a aby nelietala kade tade a aby to vypínalo tak, jak má. Takže dovolím si vysloviť predpoklad, že so spojkou tu zrejme bol troška problémik. Jo, a neodpustím si opakovanie matka múdrosti, ešte jeden detailík. CRF-ka a ľavý vnútorný ložiskový krúžok pri rozvodoch. Toto, že sa pretáča, to je v poriadku, to tak má byť a slúži to za účelom zvýšenia životnosti tohto ložiskového vnútorného krúžku. Keby sme ho zacvikli, zasekli, že sa prestane pretáčať, tak jeho životnosť bude nižšia a funguje to tak, že pri každom odpale, pri každej záťaži ten krúžok sa máličko posunie a dostane záťaž na iné miesto a zase sa posunie a zase záťaž na iné miesto. Keby bol napevno, hej, nalisovaný štajf, tak záťaž je furt na jednom a tom istom bode, na tom istom mieste. Nie, chlapci radšej spravili hondiacky kalený čap na klukovke a spravili vlastne, že kalené na kalené, pekne zmalili linkou, vôľou. Hej, a ešte aj o čosi menšou, no, aby sa to takto pretáčalo a vďaka tomu teda ten vnútorný krúžok vie vydržať. No, za tie roky rokuce nepoviem, že sa nestalo, že by sme nemenili, ale v porovnaní s tým väčšinou sa teda mení len tento vonkajší prstenec s klietkou a s valivými telieskami, takže celkom fajné opatrenie. A krásne to funguje, robí to, čo má. No a ventily. Tento jeden budeme musieť koniec obrúsiť, aby sme ho vedeli vôbec vybrať. Aha, to je ocelový. Toto je ocelový, takže aj ten druhý bude zrejme ocelový, pričom Honda CRF-a originál má sacie ventily titánové. No, výfukové sú ocelové, ale tie aj v sérii ocelové normálne sú a nejaké, takto si to skúsim nasvietiť. No, zmeriame ešte dĺžku a porovnáme s tým, čo má byť v manuále, že či náhodou sa nám končeky neobdierajú. Vôľ mám zapísané. Či sa nám, ako bolo to, s vôľami. 30 s vôľami, no, s vôľami na výfuku. Ľavý výfuk 30, pravý výfuk nič a ľavé sa nie ništ a pravé sa nie 25. No. Takže troštička rozhodené. No a oproti starším modelom miesto jedného širokého vahadla na obidva ventily použili dve samostatné úzke. No a hej, aj tie rolničky budeme musieť pozrieť, či sa dajú objednať samotné rolničky alebo celé vahadlá. No, obľúbená vec, ktorú ľudia veľmi radi a veľmi často menia. Častejšie, než je naozaj reálne potrebné. Lebo toto napríklad to není vydraté, to je od fabriky taká drážka tam spravená. Vodiaca lišta, ináč jej nič nechýba. Ku šťastiu. Takže, neviem, toľko asi obhliadka. Čiže piestna sada, ojničná sada, vačková sada. Hej, vačka, možno ventily, aj ložiska kompletne do motora.
Hrniečkové zdvihátko, to druhé môže byť v poriadku, tam nevidno na palci, že by bol nejaký problém. No, vrele odporúčam obidva spojkové koše. Lamely ešte premeriame. Nech funguje. A lamely premeriame, ale myslím, že tie nejavia známky nadmerného upotrebenia. Takže toľko, asi tak ešte kukuš rýchly na zapalovanie. Takže teraz môžeš trénovať na večer na doma. Škrapkanie. Dobre. Takže hr na ne. Dobre, nech si majiteľ pozrie, potom sa spojíme a dohodneme, čo z toho teda bude vlastne ďalej.